Milí televízni diváci, po menšej odmlke vás vítam opäť pri sledovaní relácie Kreslo pre primátora. Tentokrát s netradičným moderátorom v netradičných priestoroch, ale s tradičným hosťom, a to primátorom Nového Mesta nad Váhom, Jozefom Trstenským. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tých tém aktuálnych je veľmi veľa. Najaktuálnejšou je asi tá, že sa vláda Slovenskej republiky schválila prídavky na deti, rôzne bonusy, a mňa bude zaujímať odpoveď od pána primátora tá, aký dopad to bude mať na financovanie samospráv a konkrétne Nového Mesta nad Váhom. Tak ten samotný dopad určite bude nemalý, pretože táto téma zvyšovania rodinných prídavkov služieb deťom, to je tzv. Krúžkovné vo výške 60 eur na rok, a zvýšenie daňového bonusu, samozrejme všetko sú to veci, ktoré sú financované z budžetu a z rozpočtu, z ktorého sa vypočítavajú podielové dane pre mesta a obce. Takže to znamená, teraz to poviem tak, že zavolám vás na večeru a vy prídete na večeru, ja vás nechám, pohostím vás a nechám vás tú večeru zaplatiť. Takže to si myslím, že to sa medzi slušnými ľuďmi nerobí, a niečo toto, takéto obdobie sa stalo teda aj samospráve, že vláda Slovenskej republiky navrhla, Národná rada Slovenskej republiky schválila a tieto zvýšenie rodinných prídavkov slúžie pre deti a daňového bonusu, a zaplatí to z veľkej časti samospráva. Na začiatku, keď môžem teda, keďže sledujem televíziu, sledujem médiá, viem, že pán minister financií sa vyjadril, že v podstate toto zvýšenie výdavkov štátneho rozpočtu vo výške 1,2 až 1,3 miliardy eur by mali zaplatiť 100 najväčších oligomonopolov, tak som si myslel, že však dobre, ale keď sme to premenili na drobné, zrazu sme zistili, že samospráva má z tých 1,2 miliardy alebo 1,3 miliardy zaplatiť 50 a viac percent. Dnes nikto nehovorí o tom, že pán minister financií, pán Igor Matovič, teda nikdy nepomenoval tie podniky, ktoré to majú byť, ale stále chcel presadiť teda v Národnej rade, a čo sa mu aj podarilo, túto prorodinnú politiku, zvýšenie teda rodinných prídavkov, daňových bonusov a služieb pre deti, čo nikto z politikov a nikto z ľudí to nikdy nepovedal, že to nie je potrebné, ale nikdy nepovedal, z akých peniazí to chce zaplatiť. A keď teda vyšlo na povrch, že polovičku z týchto nákladov minimálne mala zaplatiť samospráva, tak vznikol ten vlastne ten problém, že samospráva na to peniaze nemá. A to je ten najväčší problém, s ktorým sa dnes vlastne musíme boriť, pretože v roku 2023, ak nám niekto zoberie 17% daňových príjmov z podielových daní, to znamená, že tie samosprávy to budú musieť ekonomicky riešiť. Existuje veľa samospráv, hlavne malých obcí a obcí do 1000-1500 obyvateľov, a si myslím, že poviem pravdu, tieto obce budú posunuté k nútenej správe, pretože nemajú iné príjmy, a v gro príjmov tvoria práve podielové dane, a tieto obce nemajú žiadne iné príjmy, aby mohli vykompenzovať tieto zvýšené výdavky, ktoré budú mať. A to nie sú len tieto výdavky, to sú ďalšie zákony, ktoré prijala Národná rada Slovenskej republiky, a ktoré zaväzujú mesta a obce, aby financovali absolútne iné kompetencie a v inej výške, ako bolo doteraz. Pán primátor, vy ste v tých predošlých dňoch, týždňoch absolvovali viacero stretnutí so starostami, s primátormi, boli ste súčasťou Združenia miest a obcí Slovenska tých stretnutí, tak čo ste sa tam dozvedeli, ako to vnímajú títo ostatní primátori a starostovia, poprípade ste prišli k nejakomu riešeniu týchto problémov? Tak určite, že sme sa stretli. Mal som tú čest, teda, že som bol súčasť delegácie za Úniu miest Slovenska s pánom prezidentom, primátorom mesta Trenčín, pánom Richardom Rybničkom, spolu s
predsedom Združenia miest a obcí Slovenska pánom Tregerom, jeho prvým zástupcom pánom Brtáňom a zástupcom SK8 pánom Vyskupičom a pánom Drobom. Sme mali tú čest, že nás prijal predseda vlády Slovenskej republiky pán Heger spolu so svojím ministrom financií Matovičom a štátnym tajomníkom Klimekom, kde sme sa vlastne dva dni predtým, než to bolo prijaté v Národnej rade, vlastne všetky tento zákon prijatý v Národnej rade, tak sme sa snažili teda tlmočiť naše stanoviska, na dopady na samosprávy a podobne. Ale bohužiaľ si myslím, že v čase, keď sme sa už stretli na úrade vlády, všetko bolo rozhodnuté. A si myslím, že samospráva tieto opatrenia prijíma veľmi negatívne, pretože to znamená, že mesta a obce dostanú menej peňazí, ako bolo plánované, ako máme v rozpočtoch miest a obcí a vyšších územných celkov. A môže to mať bude to mať negatívny dopad na poskytovanie služieb v jednotlivých mestách a obciach. Ale samozrejme, ja som sa snažil teda proaktívne sa pýtať. Nabral som tú odvahu, keďže poznám pána ministra financií, že s ním sa ťažko rokuje. Ale nabral som tú odvahu a pýtal som sa niektoré veci a to niektoré čísla, ktoré proklamoval napríklad pán štátny tajomník ministerstva financií pán Klimek, tak som si dovolil povedať, že s tými číslami nesúhlasím. Jednoducho tie čísla podľa môjho názoru a z tých údajov, ktoré máme k dispozícii, nesodpovedajú teda tej realite, ktorá je. Ale pokiaľ som niektoré čísla rozporoval, tak bolo povedané s ústami pána štátneho tajomníka Klimeka, že ministerstvo financií má novú prognózu daňovú a z tej daňovej prognózy vychádza, že mesta a obce nebudú mať menej peňazí na podielových daniach, ako bolo z tej pôvodnej prognóze a vlastne, že všetky tieto výpadky sa zaplatia z nejakých príjmov, ktoré by mali mať mesta a obce z podielových daní. Naviac, samozrejme, snažil som sa ešte teda vyjadriť svoj názor, že s tými číslami teda opakujem znovu nesúhlasím a som už asi dvakrát tejto televízii povedal, že sa v číslach nemýlim, ale samozrejme, že pán štátny tajomník a pán minister financií má konečné slovo. Takže oni povedali, že bude vyšší výber podielových daní a podobne, alebo keď som to povedal na absolútnych číslach, dovolil som si to povedať na absolútnych číslach, ktoré sú vlastne vyšli z ministerstva financií. Napríklad pre občanov Nového mesta môžem povedať, že podielové dane, ktoré dostalo mesto v roku 2019, boli vo výške 7 940 000 eur. V roku 2020 boli vo výške ešte nižšie, 7 900 000 eur. A v roku 2021 dostalo mesto podielové dane vo výške 8 028 000 eur. To znamená, že tam bol asi 1% náraz podielových daní. A dnes, keď si zapnete televízor, počúva alebo čítate v novinách, tak vyjadrenie čo ministra financií alebo pána predsedu vlády Hegera je, že podielové dane samosprávam rastu. Čo teda na týchto číslach som vám povedal, že za 3 roky podielové dane plus minus nenarastli, ale narastli miestnej samospráve výdavky. V roku 2018 ešte Národná rada Slovenskej republiky prijala vtedy zákon, ktorý navrhoval zvýšenie nezdaniteľného minima pre pracujúcich občanov z dielne vtedy Most Heat. A prešlo to vlastne 117 poslancami Národnej rady, čiže celým politickým spektrom, ktorý zobral samospráve vyše 250 miliónov eur. A to je aj ten dôvod, že podielové dane nenarastli v roku 2019 oproti roku 2018. Boli takisto
prijaté ďalšie zákony, ktoré napríklad vyššia kolektívne zmluvy bolo dohodnuté, že pracovníci v verejnej správe dostanú 10% nárast funkčných platov. To znamená, o 10% sa zvýšil objem mzdových prostriedkov, ktoré museli samosprávy vyplatiť svojim zamestnancom naviac. Hej. A roku 2020 to bolo 10%, upravilo sa zároveň v roku 2019 platová tabulka, ktorá zvyšovala teda v jednotlivé príjmy v jednotlivých stupňoch a tarifoch. A v roku 2020 bolo prijaté teda v tej istej kolektívnej zmluve zvýšenie 10% tarifných platov. Tieto zvýšenie platov roku 2019 a roku 2020 pre Nové Mesto nad Váhom urobili spolu s odvodmi zvýšenie bežných výdavkov o 2 milióny eur. Čiže Nové Mesto nad Váhom muselo zaplatiť svojim zamestnancom o 2 milióny eur viacej ako v roku 2018. A to je obrovský, to sú obrovské peniaze. A keď si vrátime sa späť, čo som vám povedal, že v roku 2019, 20 a 21 nebol žiadny nárast podielových daní, takže toto sme si zobrali z kapitálových výdavkov a presunuli sme to do spotreby. Tak to je jedna katastrofa, lebo žiadne mesto sa nemôže rozvíjať, keď si svoje peniaze prepapá, preje alebo rozdá iným spôsobom. Nové Mesto sa môže rozvíjať len vtedy, keď bude mať vytvorené kapitálové prostriedky na to, aby mohlo realizovať investície, ktoré občania požadujú. Takže túto situáciu som sa snažil vysvetliť aj na tomto stretnutí. Mal som pripravenú tabuľku. Bola tam tabuľka vývoja podielových daní 18, 19, 20, 21. Tabuľka rastu miest 18, 20, 21. A rast tovarov a služieb 18, 19, 20, 21. Takže pán minister financií Matovič sa opýtal, či si ho môže zobrať, tak ja som povedal, je pre vás. Takže z tejto tabulky, keby ju chcel rozobrať nadrobne, a ešte som si dovolil teda nad rámec slušnosti povedať, že Nové Mesto nad Váhom je najlepšie hospodariace mesto na Slovensku v poslednej dekáde. Takže tie údaje sú verifikovateľné, sú zo záverečnej správy mesta, o hospodárení za príslušné roky, takže môže si to pán minister odkontrolovať, že si za tými číslami ako stojím. Takže ja si myslím, že tie informácie, pretože sú veľmi dôležité, aby títo ľudia dostali, lebo keby som mal teraz mimo rámca otázky zabrnúť do politiky, tak poviem, že dnešné koaličné strany, ktoré tvoria koalíciu, teda OĽaNO nemá svojich starostov, Za ľudí nemá starostov, Smerodina nemá starostov a SAS má minimum starostov. To znamená, že si myslím, že práve týmto politickým stranám, ktoré dnes tvoria koalíciu, presne chýbajú tie informácie zo spodu od tých starostov a od tých primátorov, ktorí vlastne sa dennodenne boria s tými problémami a museli riešiť dopady tých zákonov, ktoré sú prijímali v Národnej rade. A keďže dneska je asi také novum v tomto volebnom období, že príde poslanecký návrh, na ktorý majú poslanci Národnej rady právo, navrhnul si nejaký poslanecký návrh, ktorý neprešiel žiadnym pripomienkovacím konaním a jednoducho v Národnej rade sa partia poslancov sa rozhodne a schváli nejaký pozmeňujúci návrh predloženému zákonu. A to je zlé, pretože ja som starý človek, alebo teda mám dosť rokov, do 30 rokov som žil Československej socialistickej republike a viem, že ak pokiaľ vtedy prišlo k novele nejakého zákona, tak to trvalo 5, 10 a viac rokov a prešlo to rôznymi stupňami pripomienkovania, kým sa ten zákon dostal do federálneho zhromaždenia alebo neviem, kde bol schvaľovaný. Ale dneska nie je možné schvaľovať zákony, že pripraví nejaký zákon, ktorý neprejde pripomienkovacím konaním, riadním. A ešte je možnosť pozmeňujúceho návrhu poslanca hoci ktorej politickej strany a priloží si svoj pozmeňovací návrh k navrhovanému zákonu a dokáže zmeniť tento zákon na nepoznanie. Takže
to je strašná chyba a možno je to aj chyba Združenia miest a obcí Slovenska, že aj Únie miest Slovenska, že sme málo proaktívni na to, aby sme predkladali vlastné návrhy zákonov prostredníctvom poslancov Národnej rady, lebo sami nemôžeme predložiť, prostredníctvom poslancov, ktorých by sme dokázali získať a presvedčiť, že ten návrh, ktorý má Združenie miest a obcí Slovenska alebo Únia miest Slovenska, je dobrý. Pán primátor, vy ste popísali teraz tú aktuálnu situáciu, že čo tie samosprávy asi čaká, ale samosprávy musia stále bojovať aj s tým, čo bolo rok, dva roky dozadu. Tak ako v tomto pomohol štát, čo boli všetky tie dopady, koronakrízy, teraz utečenecká kríza, ako v tomto samosprávam pomohol nejako štát vôbec? Určite, ak štát pomohol, tak ex post a s nejakým oneskorením 3 až 6 mesiacov, ale tie primárne dopady riešenia covidu, testovania, očkovania a tak ďalej, v podstate sme museli riešiť operatívne na úrovni miest a obcí. Musím byť úprimne povedať, že štát svoje záväzky z testovania voči mestu Nové mesto nad Váhom aj voči ostatným obciám vyrovnal, takže tam nemôžem povedať, že by si nesplnil štát svoje záväzky, alebo to s nejakým nemalým oneskorením a mesta a obce museli nájsť dostatok prostriedkov na to, aby to zabezpečili. Čo sa týka ukrajinskej krízy, tak to je samozrejme samostatná kapitola, je to niečo, treba odsúdiť aj v tejto relácii tú vojnu, ktorá vedie Rusko voči Ukrajine a veľmi ma mrzí, že dva slovanské národy dokážu proti sebe bojovať a dokážu vytvárať túto situáciu, ktorá je. Je to hrozné, ale samozrejme aj ten dopad tých utečencov dneska sa dá povedať, že 15 až 20% príslušníkov ukrajinského národa ako opustilo Ukrajinu aj v okolitých krajinách. Časť z nich je aj na Slovensku a myslím si, že tá pomoc zo strany vlády Slovenskej republiky, že nie je adekvátna. Ak by neboli na Slovensku dobrí ľudia, ak by nemali ľudia dobré srdce a necítili s týmito ľuďmi, ktorí z Ukrajiny utekajú, tak by ten život tých Ukrajincov bol ďaleko horší, ale našťastie je na Slovensku veľa dobrých ľudí, ktorí majú naozaj to srdce na tom právom mieste a dokážu týmto ľuďom nežišne pomáhať bez toho, že by očakávali nejakú okamžitú pomoc. Ale samozrejme, že žiadna guma sa nedá naťahovať do nekonečna. To znamená, že aj štát by si mal uvedomiť, že už prešlo niekoľko vyše 100 dní od vojny a že proste ľudia očakávajú nejakú pomoc. Aj tá pomoc pri ubytovaní je nejakom, ale fázovo opozdená o 2 až 3 mesiace a nikto nerieši napríklad stravovanie tých ľudí, ktorých si k sebe zoberiete a ich vlastne niekoľko mesiacov ich stravujete a tento štát vám nedokáže pomôcť. Takže tuto by som videl obrovský priestor na to, aby štát bol zefektívnil svoju pomoc pri tejto vojne, ktorá je a pomoc tým ľuďom, ktorí odišli z Ukrajiny, aby zachránili svoje životy a hlavne životy svojich detí a tak ďalej. Takisto v Novom meste nad Váhom dneska máme vyše 90 ľudí, deti, ktoré chodia do školy, ktoré chodia do škôlky a tak ďalej. A nie je kritika. Ale musím konštatovať objektívne, že štát nemá pripravený žiadny systém, ako ich začleniť. Hej, teraz sme mali zápis detí do základných škôl, mali sme zápis detí do materských škôl a štát toto vôbec nerieši. Takže my zapíšeme slovenské deti do našich základných škôl, zapíšeme ich do materských škôl a potom nám tu zrazu vyjde 90 alebo 100 detí z Ukrajiny, ktorých budeme musieť začleniť, keďže máme zapísané naše deti. A nebol by som rád, ak by sa mal vytvoriť ten názor, že vlastne niekoho nezoberieme do školy alebo do škôlky, kde sa chce zapísať, len preto, že sú tu ukrajinské deti. To zásadne odmietam. Takže my musíme vytvoriť priestor aj na to, aby tieto deti mohli chodiť do základnej školy aj do materských škôl. Ja si myslím, že v meste to dokážeme zvládnuť, ale si myslím, že tá primárna úloha je teda a tá povinnosť je na štáte, aby vytvoril tým komunitám, ktoré chcú začleniť týchto ľudí, tieto deti,
do systému, aby nám vytvorili na to podmienky. Nemôže čakať niekto, že niekto bude pol roka niekoho chovať, niečo mu dávať a stále a bude prosiť štát, aby mi niečo refundoval. Však všetko má svoje hranice, každá trpezlivosť má svoje hranice a tak ďalej. Takže je tu obrovský priestor ako pre štát, aby cez svoje orgány, veď štát má 300 000 ľudí, ktorí pracujú v verejnej správe. Časť tých ľudí samozrejme pracuje v samosprave, ale gro tých ľudí pracuje v verejnej správe, preboha živo tých radí štát. Veď máme okresné úrady, máme úrady práce, sociálnych vecí a rodiny a ďalšie úrady, ktoré sú štátne, tak predpokladám, že to úsilie a snaha z ich strany a možnosti by mohli byť, štát by mohol plniť lepšie, aj keď viem a stretávame sa pravidelne na 3-krát do týždňa s prednostom, pánom prednostom okresného úradu, ktorý chodí na naše krízové štáby. Okresný riaditeľ policajného zboru chodí minimálne 3-krát týždenne na okresné štáby, ktoré máme v meste. Každé ráno sa stretneme a sedíme 15-20 minút, povieme si, čo je nové. Takže poznám aj tie pozície, ktoré majú títo ľudia, ktorí pracujú v štátnej správe, ale z tých vrcholových orgánov štátnej správy oni nedostávajú žiadne informácie, žiadne pokyny a keď, tak ex post. Takže oni sú odkazaní na to a na to majú to tiež ťažké, ale nakoniec to končí na samospráve. Pán primátor, vy ste spomenuli teda, že štát sa snaží pomáhať, aj keď niekedy s oneskorením, aj tým ľuďom, utečencom z Ukrajiny a tak, ale pomáha dostatočne štát podľa vás aj Slovákom a občanom Slovenskej republiky, keďže teraz naozaj idú všetky ceny hore, pohonné hmoty, každý to vníma, každého sa to dotýka, tak ako vnímate túto problematiku? Pomáha štát dostatočne? Jedno porekadlo vraví, že mlyšia košela ako kabát, lepší vrabec hrsti ako holub na streche. A keď vychádzam z týchto prísloví, tak mám ten pocit, že tá pomoc nie je adekvátna, nie je rýchla a nie je dostatočná. Pretože, jak ste povedali, dnes dynamicky rastú všetky mzdy, inflácia už za tento mesiac je na úrovni 12%, v Čechách bola 14,2%, tak predpokladám, že celkový rast inflácie len v roku 2022 bude na úrovni 15-18%. Bez ohľadu na to, či si myslíme o tom, že je to dobré číslo alebo nie je dobré číslo. Jednoducho tá inflácia je, všetko rastie, rastú ceny vstupov, rastú ceny energií. Sice štát zabezpečil nie nárast cien elektrické energie v roku 2023, sa im to podarilo, v roku 2024 neviem, ako to bude, možno aj to, ale rast cien plynu a ďalších vstupov, ktoré majú domácnosti a ľudia na Slovensku. A k tomu je obrovský, obrovský náraz inflácie, ktorú sme nezažili možno 30 rokov, odkedy sa zmenil systém v roku 89. Takéto drastické zvýšenie cien na Slovensku nebolo. A samozrejme, že každý rozumný štát by sa mal o svojich ľudí postarať, pretože štát nie je národná rada, štát nie je vláda, ale štát sú tí ľudia, ktorí žijú v našich mestách a obciach, to sú naše rodiny, pretože základom každého štátu je rodina. A toto je práve to, čo si myslím, ako keby celkom ešte sme nepochopili, teda tí ľudia, ktorí majú pochopiť, že musíme pomôcť rodine. Keď pomôžeme rodine, tak pomôžeme mestu, pomôžeme regiónu, kraju, pomôžeme štátu. Keď sa budú mať dobré ľudia v mestách a obciach, budú sa mať dobré aj ľudia na Slovensku. Ako celku. A vtedy môže byť vláda úspešná, keď tá spokojnosť pôjde zo spodu. Nemôže existovať štát, ktorý si bude mysleť, že urobil som niečo na vrchu a ja som tu spokojný, ale zrazu zistím, že mi chýbajú základy domu. A základy domu je presne tá rodina, ktorá je. Ja si myslím, že je to ťažké obdobie teraz, lebo samozrejme, že je tu covidové obdobie, ktoré nám niečo ukázalo, že nemáme rezervy, ale prišla ešte táto vojna, ktorá je ďaleko horšia. Ďaleko horšia, ako boli tie 2 roky, ktoré sme prežili s covidom. Vidíte, ako sa chová Európska únia, že proste chceme odtrhnúť Európsku úniu od dodávok ruskej ropy, ruského plynu, uhlia a tak ďalej. Ale samozrejme, že ne ako človeku.
mi tu chýbajú tie dopady, keď budeme súhlasiť s tým, že nebudeme brať ruskú ropu, nebudeme brať ruský plyn, nebudeme brať ruské uhlie, nebudeme brať jadrové palivo do jadrových elektrární. Ešte nikto na Slovensku mi nepovedal, aké to bude mať dopady na reálneho občana. Ak som predseda vlády, ak sedím v Národnej rade Slovenskej republiky, ak som primátor mesta, tak primárne ma zaujímajú to, ako sa budú mať moji občania. A toto ešte nikto, bohužiaľ, nikto, nech sa nikto na mňa nehnevá, ešte nikto nevyčíslil tie dopady, čo sa stanú, keď nebudeme odoberať ropu, plyn, aký to bude mať dopad na nosné podniky, ktoré sú na Slovensku, ktoré vyrábajú najviac HDP, ktoré zamestnávajú najviac ľudí. Napríklad Dušo Šala má 1200 subdodávateľov. Keď Dušo Šala, ktoré odoberá 11% spotreby plynu na Slovensku, zavre fabriku, 1200 dodávateľov subdodávateľských padne na kolena. Nech mi niekto vyčistí, čo to bude znamenať pre tých konkrétnych ľudí. Nech mi niekto povie, čo každé jedno opatrenie, sebalepšie, prijaté na úrovni Európskej únie, na úrovni Národnej rady Slovenskej republiky, aký to bude mať dopad túto na tých občanov. Toto, keď mi niekto povie a občania Slovenskej republiky povedia, že obetujem 40% svojej životnej úrovne len preto, aby som neodobral ruskú ropu, ruský plyn, ruské uhlie, ruské jadrové palivo, keď mi povedia 40% občanov, keď mi povie, že utáhnem si svoje opasky o 40% alebo 30%, to je úplne jedno, že s tým súhlasím. Vtedy mala vláda legitimitu, aby takéto opatrenia prijala a súhlasila s postupmi Európskej únie. Pokiaľ to tak není, pokiaľ je to znovu rozhodnutie z vrchu a nikto sa nepozerá na tých obyčajných ľudí, my nechceme na slovenskú chudobu. My odsudzujeme vojnu na Ukrajine. Ale my nechceme padnúť do 30-40% životnej úrovni len preto, že je na Ukrajine vojna. A toto sa musí niekto tohto slovenského národa opýtať. A to, že sa to nerobí, to je svätá pravda. Pán primátor, tak rozobrali sme tu viacero tých problémov, aj aké dopady to bude mať celkovo na Slovákov, na tie samosprávy. Ale vráťme sa teda na začiatok, ako sme sa bavili. Toto všetko, čo sme si povedali, ako to vie mesto vyriešiť, a aby sa to možno nejako nedotklo občanov, poprípade sa to dotkne aj nejako obyvateľov Nového mesta nad Váhom, všetky tieto výpadky v rozpočte mesta? Tak určite, pokiaľ sme na začiatku rozprávali, že teda Národná rada Slovenskej republiky prijala zákon, ktorý zvyšuje rodine prídavky, daňový bonus za služby pre deti, zavádza služby pre deti, tak samozrejme, že sme si povedali, že to bude mať dopad na výšku podielových daní, ktoré mesta a obce dostanú. Podľa tých jednotlivých prepočtov, ktoré sú, tak dnes tieto všetky dopady z tohto zákona tvoria 80 eur na občana mesta alebo obce. To znamená, ak má Nové mesto nad Váhom 20 000 obyvateľov, čo už teda nemá podľa posledného sčítania, tak to robí zhruba 1,6 milióna, by sa nám mali znížiť podielové dane. Ak by tento katastrofický scenár sa mal naplniť, to znamená, že mesto, ktoré dneska reálne dostalo v roku 2021 8,028 milióna eur na podielových daniach, tak tento rok by sme mali mať menej. Ale ja verím, že celkom táto suma to teda nebude. Ale môže sa stať, že to bude nejako nižšie. Či to bude o 700-800 000 nižšie, alebo čo dneska nikto nevie povedať, pretože ani prognostici nevedia odhadnúť, jak sa bude vyvíjať ekonomická a hospodárska situácia na Slovensku, ako to dopadne s tým plynom, s tou ropou, s dopadom na tie podniky, na tú zamestnanosť, lebo naše podielové dane sú práve tvorené z tej zamestnanosti, ktorá na Slovensku je. Ak by sa naplnil katastrofický scenár, tak mesto by došlo viac ako 1,2 alebo 4 milióna alebo 6 milióna eur oproti minulému roku. A ako primátor mesta mám len málo niekoľko možností. Poprvé zvýšim príjmy, znížim výdavky alebo spravím kombináciu týchto dvoch možností. To znamená, že ak by som chcel zachovať rozsah služieb,
a investícií, ktoré dneska v meste máme, tak by som musel teda, aké má možnosti zvýšiť príjmy mesta. Tak jediná je možnosť zvýšiť daňové príjmy, to znamená z nehnuteľnosti, poplatky za smeti a poplatky materských školách, základných školách, centre voľného času, základnej umeleckej škole. To sú možnosti, ktorú mám na strane príjmov, žiadnu inú teda reálnu a primeranú nevidím. Na strane výdavkov, dneska jeden zamestnanec, ktorý pracuje pre mesto Nové mesto nad Váhom, máme ich takmer 400, lebo to není mestský úrad, to sú všetky ostatné inštitúcie, školy, školky, technické služby, zariadenie pre seniorov, mestské kultúrne stredisko, policajti a ďalší. Stojí asi 20 až 22 tisíc eur. To znamená, že keby som chcel nahradiť, teraz poviem, len milión poviem, tak musím prepustiť 50 ľudí. Aby som znížil bežné výdavky mesta, o milión musím prepustiť minimálne 50 ľudí. A to si teda reálne teda neviem predstaviť. Takže tá situácia bude veľmi zapeklitá. Samozrejme, že mali sme aj mimoriadny snem s druženiami za obci, bavili sme sa o tom, padali tam také návrhy, nebudem svietiť, nebudem upratovať, nebudem kosiť a tak ďalej. Ja si myslím, osobne si myslím, že to nerieši situáciu. Dali sme vlajku mesta na pol zrde, však veľa ľudí to ani nevšimlo, však ich to ani celkom nezaujíma, ale je to tak, je to naše vyjadrenie, teda nesúhlasu s tým, čo sa robí. Ale budeme sa musieť na úrovni mesta teraz snažiť, aby sme dokázali zabezpečiť všetky tie služby, ktoré sme doteraz občanom poskytovali, aby sme ich dokázali zabezpečiť aj v budúcom období. A určite počkáme si na to, ako sa to celé vyvinie. Ešte pani prezidentka má tento zákon podpísať a tak ďalej, ale určite to bude mať veľmi negatívny dopad na ostatné mesta a hlavne na malé obce, stredné obce a tak ďalej. Mesto Nové mesto nad Váhom, vďaka dobrému hospodáreniu v minulých rokoch, si myslím, že keď z ďalších 5 rokov, keď budú hospodáriť s tým, čo tu necháme v roku 2022, tak Nové mesto nad Váhom by nemuselo poznať žiadny vplyv týchto opatrení. Ale to nie je cieľ. Cieľom je to, aby sa mesto rozvíjalo. Cieľom nie je to, aby sme spotrebovali zdroje, ktoré máme naakumulované na rezervnom fonde a ktoré majú slúžiť na rozvoj mesta. To je prežieranie peňazí. Ale keby došlo k tomu najhoršiemu, tak vieme 5 aj 8 rokov prežrať tieto peniaze, ktoré boli našetrené v predchádzajúcich 26 rokoch a vieme ich prejesť v tom ďalšom období. Ale toto nie je cieľ. My musíme mesto budovať a rozvíjať ďalej. Takže verím, že všetko zle na niečo dobré, všetko zle sa na dobré obráti. Aj táto situácia, ktorá momentálne je, proste ľudia musia pochopiť, že možno v nejakom časom období sa nebudú poskytovať až také služby, ako sa poskytovali, alebo za niečo budem musieť platiť viacej, ale ide o to, aby sme zachovali ten trend, ktoré Nové mesto nad Váhom má. To je ten trend rozvoja a budovania a zlepšovania kvality služieb, ktoré môže mesto poskytovať. Ja verím, že aj moji následovníci, aj nové zastupiteľstvo, ktoré vzíde z oktobrových volieb, aj nový primátor alebo primátorka, ktoré vzíde z komunálnych volieb, bude v tomto trende pokračovať a dokážeme to zabezpečiť. Nové mesto nad Váhom, ďaká Bohu, ďaká práci poslancov od roku 90 má vytvorené také podmienky, aby sme túto krízovú situáciu zvládli. Ale nebude to bez straty kytičky. Určite budú musieť aj občania niečo obetovať. Pán primátor, tak ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas na toto kreslo k tejto aktuálnej situácii. Takže ešte raz ďakujem. Ďakujem pekne, že som sa mohol vyjadriť aj k týmto aktuálnym témam. Samozrejme, veľa z tých vecí, ktoré sme tu dneska povedali,
vychádzajú z tej súčasnej reálnej situácie, pretože dneska sa život dynamicky mení a človek musí mať aj nejaký názor na niečo a musí sa snažiť povedať, keď je na nejakej funkcii, musí sa snažiť povedať aj svoj názor. Nikto nemôže robiť papagaja, že bude opakovať. Každý z nás, ktorí sme na funkcii, máme nejaký názor, ale určite to myslíme dobre. Určite nechceme vytvárať žiadne prostredie napätia alebo rozdeľovania spoločnosti, ale ľudia sa musia dozvedieť, kde je pravda. Je veľa vecí, ktoré môže mesto, primátor, zastupiteľstvo ovplyniť, ale oveľa viac je tých vecí, kde mesto nemá šancu reagovať na to, čo sa príjme v Národnej rade Slovenskej republiky. A ľudia by mali vedieť, kde je prapočiatok, ak je nejaký problém, kde je prapočiatok toho problému. A preto je dôležité, a možno ešte to využijem aj do budúca viackrát, aby som teda ľuďom povedal svoj názor na súčasnú aj politickú, aj ekonomickú situáciu. Ďakujem za pozvanie. Vám, milí diváci, takisto ďakujem, že ste sledovali Kreslo pre primátora. Ja som sa od neho dozvedel, že predtým, ako avizuje, že skončí už po tomto volebnom období, tak pre vás spraví ďalšie Kreslo pre primátora, tak si nás nezabudnite naladiť aj opäť na budúce. Majte sa pekne a dovidenia.